Ah, mis cosas te dicen, mi cabrón. Tiene que a tu mamá y te que Toto sú zodpovední hráči. Áno, jediní, čo prišli na rozcvičku. Tu je Tibor Gajdoš. A Braňko. Thank you.
Thank you.
Thank you.
širilo gola. Kurva, pozorali su Braziliju da se sve. Come on.
protok. Musí být do piče. Cyrilo, Cyrilo. Gol, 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 gol
¡Vamos!
temperaturu, výborné. Okay.
Yeah!
kurva pic. Konečně. I prvý. Dobrá, bebek, no toto si oni. No nabráme. Dobre, dobre, nevadí, dáme. Yes! Oye! Dale, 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 dale!
nice to put by. Čisto misli štrosti, dva utočne fali i smo dostali, to je to. Čisto na utok ovo. Dva utočne fali, do tiče pojebane. Mislio za faul pišu. Ti daš gol kad te vjurim. Yeah.
Dobra, Mihajlo, dobra. Thank you.
najebani! Hey!
samo kako je to. Thank you.
tak to bolo na bielej. Na bielej čiare to bolo! Rozhodca! Zase s tou kamerou. Píče.
Hráčom zápasu napadne donútra, aby ma nevidel. Čo, Miško? Vyhrali sme 4-2. Čo sa jeduješ? Zlamie, Miško. Tam zlamie na hrnu boli. Ten kotník boli jak svinia. Pí minerálku, vygrcaj sa. Ivan, toto je Ivanko. Ten nakrutil celý film. Máme to aspoň na videu. Ale že... pič, Mišovú akciu na konci som nenatočil. Špíny. Vieš, aké nervy som mal? Ja ľudom. Na rozhodu som mal nervy, ja som tam pičo. Ej, čo som práva som vedal? Už ku koncu ako. Gol, Berem, neberem ťa, dole. Krisko, prisám, ukáž ma, dobre. To bude video toto. Kúkajte, toto je chlap. To je náš kulturista. To bude jeho výzbroj, to je jeho výzbroj. Hen to je malý kaliber. To neberem. Však ťa nikto nenakladá, neboj sa. Ivan,
sa ospravedlí, že už nie je pohár. Ale vy tam už ste, ale tie pár nebudú ale kedy. Nie. Ale áno, áno. Nemá pravdu. To bolo obrazne, to nebolo, však to on to nehodilo ze mňa. Váš kamer, rafel. Branko, obedaj mi! Idem pozrieť. Obecenstvo, fanúšikov, brankár. Čo rozbil? Ja som rozbil. Neviem, čo to kvetina. To je na pleco zatiaľ. Tak to, no, môžeš filmovať, ja ti to drhnem na pleco. Máš? Ja zoberiem túto prúd. Ja zoberiem tašku. Poďte poslednú chvíľu, pozri sa, či tu nezostal. A ja to tým, že som sa držal na Necháme vytrať, vedúci. Počkej, dáme mesiac. Dobre, mesiac dáme. Poďme do Brna, uvidíme, aká je situácia a uvidíme, keď budeme mať síly. Poďme ďalej do hokejky. Zastavíme sa na pumpe, niečo. Čo by to zoberieme? Hlavný kameraman. Jove, my ťa nikdy neopustíme. Jove, my ťa nikdy neopustíme. Jove, my ťa nikdy neopustíme. Pretože si najlepší. Hej, hej! Glory, glory, aleluja. Glory, glory, aleluja. Ty si baví, čo? Glory, glory, aleluja. Pretože si najlepší. Hej, kurva, ale strašne mi zostali. A ten šofér je tak dobrý, chlapci, ktorý ma odpustí. Musíš, že nám vedete v hokejky do hnanosti. Lebo sa mi nám vidie. Dajme, vybav to, hokejky pre vás. Práve odchádzame z Jelenice. Pán šofér nás bere. Tento správny chlap. Ďuro je navigátor, Ďuro Totka. Takto vyzerajú nočné Jelenice zhruba o, neviem, asi o pol deviatej. Šťastne odchádzame z haly, vyhrali sme 4-2. Tak o pol deviatej hovorí vám, že... Dúfam, že sem už nikde nebudeme musieť prísť. My sme víťazí. Vyhrali sme to a doma sa rozhodne. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme.
že vesí, kapitán Kalora. Gól! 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 Všetci čapky! Odeva čapky! Nás neodpustíme! Juve, my ťa nikdy neodpustíme! Juve, my ťa nikdy neodpustíme! Liták, mališ! Stojíme, neviem kde sme, tu asi sme išli asi hodinu autobusom, na nejakej pumpe stojíme. Benzína, pumpa, všetko štítu, aspoň tu. Peťo, a jen tam nájdi stroj, pozri. Počkaj, pozrieme aj druhých hlupakov. Peťo, ty vysoký, jak ten Tomahawk pri tebe. Tak, pozri, všetko to tu ští, kde, kade. Kde, kade, Chrisko je najebaný. Ivan, daj výručku. Dobre, te 300 pivane. Končili, ide vlak. Najdám sa díša ňomak. Všetci ľudia, ono vedia. Toto je Janinka, ten tvoj krasavec. Keď to budeš pozerať, pozri, sere, prdi, taká si mrví. To je tá stará kurva. Dobre, súžme. To je vedúci, toto je vedúci. No. Čo sa ide teraz? Ty ti ukážem. Chod na svetlovacej. Chlapci, má niekto chuť? Dobre, letaj, letaj. Daj, letaj. Ukáž. Ešte má niekto. Či je to originál koža, Egg Leather, cvrko, Egg Leather. No, Turlich. Na turli. Na turli koža. Na turli hlavy jak Pamela Anderson. Dajte mi jeho cigaretu. Čo? Počkaj, Manu, to je slovo. Dajte flášku. Dajte flášku. Hej, prestaň, Cyril, na to všetci čakáme. Zopakujte tu. Muzíky budú stávke. Obrizovačka. Pravá klapka. Pavo pýta. Daj mu ho do ruky, cvrko. Dám si ho do ruky. Poďme spoločnú fotku, ty kokoša. Nemáš spoločnú fotku ešte. Ja vás odfotím. A my sa fotili v uklice. Ináč, všetci sú šťastní, to je pán rozhodca. Ganji, chlapci, to sú fandovia. Je nás 19 s perfektným šoférom, ktorým je sranda. Peťo, vybav Sao Paulo. Sao Paulo. Čo si? Čo máš taký škodný Facebook? Mám môj, neviem. Ale, ostaň, potem. To je jedno. Keď sa nasereš, tak končím jak kúču. Poďme si. To je náš pán šofér. Spokojný. Sváča. Má sváčinu. A on si zaslúži svoje. 800 km bude mať v nohách. A toto sú naši pandrláci. Chalani, všetko von z vecek. Ivan, jak je tam dva kazeta vlastne? A ne, baterku, kazetu? Áno? No, poké to? A máme? Máme... 12. Barman nakupuje náboje. To máme na pokuty.
Že sa nám musíte z toho nejaká vyzvoť. To ste nám ostali. No toto nejako. Všetko? A zoberali nejakú šiku, takú šieri šmičku. Všetko je ľudáno, pýtanie rozreza, naša rodina, to je doplaví. Vyčka zo pár vočkov, až budeš mať väčší. Aj ja by si dala, máš ho ešte malý. Vyčka zo pár vočkov, až budeš mať väčší.